Reedukačné centrum v Hlohovci, bývalá polepšovňa, si pripomína 120. výročie od svojho založenia. Túto udalosť žiaci i vedenie zariadenia oslávili pohybovými aktivitami v rámci športových hier o pohár riaditeľky Reedukačného centra. Slávnostného otvorenia sa zúčastnili i bývalí riaditelia, zástupcovia mesta, Trnavského samosprávneho kraja a Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Považujem za veľmi pozitívne, že šport a celkovo pohybová aktivita je dôležitá aj pre toto reedukačné centrum a myslím si, že šport nielen spája, ale aj liekom je na mnohé veci a práve šport môže pomôcť týmto žiakom, aby našli tú správnu cestu a vydali sa teda tou správnou cestou. Prajem vám veľa úspechov a považujem za hry otvorené. Síly si počas športových hier mohli súťažiaci zmerať vo viacerých disciplínach, a to v behu, hode granátom či streľbe. Do súťaže sa zapojili i družstvá zo Strednej školy technickej a Strednej školy chemickej v Hlohovci. Reedukačné centrum dáva priestor chlapcom rozvíjať sa i vo viacerých oblastiach športu. Teším sa, že si môžem zahrať futbal tu v Hlohovci a aspoň si zašportujem. Ja som privítal to, že môžem aj tu behať, hrať sa, spievať. Ambície nemám skoro žiadne, lebo viem, že sú tu lepší odo mňa, ale tak ďakujem aj pani riaditeľke, že to všetko zorganizovala a že sa môžeme stretnúť aj s inými ľuďmi zvonka. A ja som rád, že som mohol prispieť síce nie športovým, ale kultúrnym výkonom a dúfam, že takýchto podujatí tu bude ešte viacej. Dejiny reedukačného zariadenia sa začali odvíjať v roku 1902 v Košiciach ako výchovný ústav pre mladistvých delikventov, známy aj ako Košická kráľovská polepšovňa. Neskôr sa zariadenie niekoľkokrát premenovalo a postupne sa sťahovalo z miesta na miesto po celom Slovensku, kde bolo vyše 700 chovancov umiestňovaných do starých kaštieľov a zámkov. V roku 1951 prišli chovanci, tedy sa nazývali chovancami, do Hlohoveckého zámku. A v tom zámku bolo vtedy chlapcov aj 120-150 až do roku 1996. Potom sa chlapci presunuli do týchto nových priestorov, ktoré teraz sme rekonštruovali, fasádu sme robili, zateplovali, aby mali lepšie podmienky, menili sme okná. Vtedy tu bolo chlapcov nejakých 60-70, v súčasnosti kapacita zariadenia je 40, ale nie sme naplnení. Máme teraz chlapcov 25. Dúfam, že v septembri teda nám prídu ďalší noví chlapci, ktorým budeme sa snažiť vedieť pomôcť a zaradiť ich do života. Vo vedení reedukačného centra v Hlohovci sa postupne vystriedalo viacero riaditeľov. Ja som tu bol zamestnaný v roku 1979. Myslím, že v 93. som sa stal riaditeľom. Do roku 2000 som odišiel. A za ten čas, čo som bol riaditeľom, čo sme asi urobili, možno tú najväčšiu vec, čo sa nám podarilo odísť zo zámku, prejsť sem, vystavať hore priestory. Mali sme vtedy len 3-ročné učebné odbory. Začali sme to diferencovať, lebo ťažko bolo pôsobiť rovnako na chlapcov, ktorí majú nejaký mentálny postih, mať tie isté pravidlá, vzhľadom na to, že ich nemohlo možné rozdeliť, no tak sme sa snažili o takúto záležitosť. A treba povedať, že pochopili to aj kolegovia z iných zariadení, takže bolo fajn. Riaditeľkou som bola od roku 2000 do roku 2013. Za to obdobie som sa snažila zrekonštruovať zariadenie. Budovu, ktorú vidíme za sebou, bola postavená v období, keď som bola riaditeľka. Nebola v tomto stave, áno, ale tá nadstavba bola zrealizovaná počas mojej funkcie. Bol som riaditeľom od roku 2013 do roku 2018, 5,5 roka v podstate to je. Snažil som sa systém uspôsobiť tak, aby bol ústretovejší chlapcom, aby viacej stali spolutvorcami svojho výchovného procesu, aby boli do neho sami zainteresovaní. Menili sme kvôli tomu rôzne vnútorné predpisy, menili sme bodovací systém, menili sme viacero vecí sme zmenili. Snažili sme sa jednoducho, aby zariadenie sa dostalo do 21. storočia. Súčasťou Hlohovského reedukačného centra je stredná odborná škola a internát. Trojpodlažná budova disponuje učebňami odborného výcviku, jedálňou i telocvičňou. Chlapci sa tiež venujú záujmovej i terapeutickej činnosti.
Zo zariadenia vychádzajú vyučení stolári, zámočníci a pomocníci do stavebnej výroby. Odtiaľto som odišiel minulého roku. Vlastne hneď som nastúpil do práce a po 10 mesiacoch sa mi podarilo v Lohovci kúpiť aj vlastný byt. Za toto reedukačné centrum, v ktorom som bol, môžem povedať, že je veľmi dobré a môžem povedať len, že pomáhajú. Ozaj chalanom pomáhajú naštartovať ten život tak, ako má byť. Po tých 3 rokoch to hodnotím, že bolo to náročné obdobie, keď som sem nastúpila, ale teraz môžem povedať, že sme konečne takí jednotní a sa tak doplňame. A zamestnanci mi veľmi pomáhajú robiť tie moje všelijaké nápady. Možno je to tým, že som pôsobila aj v kultúre, tak to chcem vždycky tak spojiť tú výchovu, vzdelávanie a takúto relaxačnú činnosť. Športové hry o pohári riaditeľky reedukačného centra majú svojho víťaza a trofej poputovala do Strednej odbornej školy chemickej a umeleckého priemyslu. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.